Myslím, že dneska to bol veľmi, veľmi náročný alebo veľmi ťažký zápas na ťažkom teréne. Dneska si myslím, že sa nedalo nejako veľa kombinovať. Bol zápas plný osobných súbojov. A myslím si, že bolo to prakticky celých 90 minút. A samozrejme v tom zápase rozhodla naša efektivita. Tých šancí nebolo veľa na obidvoch stranách. My sme ešte pred tým našim gólom mali jednu veľkú šancu Ondrom Rudzanom. Potom sme samozrejme strelili gól, ktorý samozrejme Mustu pomôže v tom zápase, hlavne psychicky. A myslím si, že ten druhý polčas mal Ružomberok takú fázu v strede toho polčasu, kde nás trošku pritlačil. Ako už tréner povedal, dali tyčku, mali tam ešte niekoľko závarov, ale si myslím, že takým poctivým výkonom a hlavne som veľmi rád, že aj na konci toho zápasu sme už supera nepúšťali do nejakých šancí a som veľmi rád za 3 body. My sme trošku predpokladali, jak ten zápas se bude vyvíjet a možná trošku sme očekávali i väčší aktivitu při napadání domácích, ale myslím si, že jsme na to do prvního gólu nebo celkově reagovali a myslím, že v tom zápase byli a měli ho nějak pod kontrolou. Samozřejmě, když jsme se dostali do té finální třetiny nebo před bránou soupeře, tak tam jsme nebyli schopni první poločas s nic dotáhnout. Bylo ty míče udržet, uhrát a vytvořit si třeba stálejší tlak. No a pak vlastně myslím, že ten zápas hodně změnila ta situace, kdy jsme si dali vlastní gól. Nasledoval tomu rychlý protiútok, který si myslím, že jsme mohli trošičku mu předejít nebo zastavit dřív. Dáme si vlastní gól a ten zápas se pro nás docela dost komplikoval. A když druhý poločas jsme si pak myslím, vytvořili nějaké příležitosti nebo trošičku nějaký tlak, ale maximum, co jsme dneska tady vytěžili, byla tyčka, jestli se nepletu. A myslím, že do těch situací prostě jsme se měli dostat a měli dostat častěji víc do toho soupeře, víc zatlačit a využít toho, té menší aktivity v tom napadání. Ale bohužel, myslím si, že kdybychom hráli dneska další 90 minut, tak asi ten gól nedáme a bez toho se dá těžko vyhrát. No, samozřejmě musím pogratulovat trenérovi k vítězství, ale myslím si, že dneska prostě jsme tady minimálně ten bod měli a mohli vyválčit a ten zápas si odvést nebo vést jinak, ale bohužel se nestalo. Tak já si myslím, že velmi. A on presne taký typ, ako vám povedal, tak presne taký typ je. A myslím si, že typy takých hráčov majú tréneri veľmi radi. Agresívnych, rýchlych, pretože ten futbal je teraz veľmi dynamický, veľmi rýchly, veľmi atletický. Takže to je vlastne taký prototyp hráča do toho moderného futbalu. Tak samozrejme, že áno, ale ono je to taký ďalší úspech a tých zápasov je ešte strašne veľa. Ale ja nabadal stále chalanov, aby nepozerali pod seba, ale hlavne v tabulke hore. Takže my sa veľmi tešíme, sme veľmi radi za 3 body, za to, že sa nám momentálne darí, ale ako som už povedal, je to ešte taká dielčia práca a čaká nás ešte kopec roboty. Schodník po schodníku, krok po kroku. Neviem, nechceme zbytočne predbiehať, tých zápasov je ešte dosť, ale chceli by sme si vytvoriť takú dobrú východiskovú pozíciu do tej zimnej prípravy a samozrejme do tej odvetnej časti jarnej.